Mesto Malacky žiada Ministerstvo kultúry o poskytnutie dotácie vo výške 149 000 eur na druhú etapu rekonštrukcie Malackého kaštieľa. Malačania môžu byť súčasťou pracovnej skupiny, ktorá spracuje jeho funkčné využívanie. Na Kongresové centrum sa má do konca roka zmeniť objekt bývalej tabačiarne v areáli Holíčského zámku. Radnica získala na obnovu jednej zo zámockých hospodárskych budov 2,5 milióna eur z eurofondov. Na Záhorí to rozbalí žijúca legenda Elán. 20. júna vystúpi pod holým nebom na letisku v Holíči. Vstupenky si môžete zaobstarať v sieti Predpredaj.sk za 19 eur. Plaváreň v Senici bude mať po rekonštrukcii tobogány, whirlpool bazény a detský bazén s teplou vodou a drobnými atrakciami. Jej rekonštrukcia začne 4. mája. Predpokladaná dĺžka odstávky plavárne bude 8 až 12 mesiacov.